S teplejším počasím dnes prišiel aj odmek, ktorý spôsobuje okrem väčšieho množstva vody na cestách a chodníkoch aj uvoľňovanie nánosov snehu z ostrých budov. Väčší pozor by si v súčasnosti mali dávať najmä chodci. Pohybovať sa v blízkosti budov a pod strechami by mohlo byť nebezpečné. Takto sneh zhadzovali hasiči zo strechy Slovenského technického múzea na hlavnej ulici dnes po obede. S pomocou vysokozdvižnej plošiny sa pokúšali odstrániť čo najväčšie množstvo nahromadeného snehu. Práce na jeho odpratávaní ešte stále pokračujú. Za likvidáciu zhodeného snehu je zodpovedný správca komunikácie, v tomto prípade mesto. Padajúci sneh zo striech dnes mnohých chodcov prekvapil. Som išla a tak spadlo. Nebojím sa, čo iné mi ostáva, ale mohli by lepší poriadok urobiť v meste. Už mám úplne premočené topánky a kde sú tí ľudia, čo hovoria, že robia, kde sú? Tak dnes som išla okolo a prvýkrát som teda videla, že takýto sneh padá a dosť ma to zaskočilo, že to teda nikto nerieši. Ale tak ako tu už môžeme vidieť, tak asi kompetentní sa o to postarajú, takže nemám najmenšie obavy. Padajúci sneh dnes podľa hovorcu košickej záchranky Igora Krupu zasiahol aj 64-ročnú ženu. Tá neutrpela krvácajúce zranenia, sťažovala sa však na bolesti v chrbte a v hrudi. Rýchla zdravotná pomoc ju previezla na kliniku úrazovej chirurgie. Iné podobné prípady zatiaľ záchranári podľa Krupu nezaznamenali. Teplejšie počasie a odmek hlásia meteorológovia aj na zajtrajší deň. Nezabudnite preto zvýšiť opatrnosť pri prechádzaní pod strechami domov a na chodníkoch nielen na Košickej hlavnej ulici. Michaela Valiková, Televízia Košice dnes.